Nikto nie je dokonalý. A čo ak by som ti povedala, že všetci sme dokonali? Určite by si teraz povedala alebo povedala, že to je ale blbosť. Jeden je taký, ona je taká, on je taký, henty sú takí. Nie. Všetci sme svojím spôsobom dokonali. Presne takým istým spôsobom, ako napríklad príroda. Všetko okolo nás je dokonalé, jedinečné. Tým samozrejme nechcem povedať, aby ste nepracovali na svojom zmýšľaní, to určite nie, lebo v sebarozvoj je naozaj veľmi dôležitý, ale naozaj by bolo veľmi dobré, hlavne pre vás, aby ste sa nenechali ovplyvňovať druhými ľuďmi a okolnosťami, alebo sa kvôli druhým meniť a stratiť tú vašu podstatu. Pretože v tom je práve tá dokonalosť. Čiže nech už sa vám stane čokoľvek, nech už vám kdokoľvek čokoľvek povie, spraví, slúbi, prosím vás, neberte si to tak osobne a aj napriek tomu všetkému zostaňte tým, kým naozaj ste.